Dokončíme si teda ešte tú zostavu domáceho tímu. Štvrtá formácia, ktorá... Uvidíme, koľko priestoru dostane na ľadovej ploche, pretože Miškovec má nejaké zmeny, takže hráči, ktorí hrávali väčšinou v štvrtej line, boli posunutí vyššie. Takže je tam teda dnes Balaš Láda, Marton Farkáš vzadu, potom útok Vojtko Levej a Kiš. Rozhodcami dnešného stretnutia tými hlavnými dvojica Daniel Kon starší, Martin Korba, na čiarach Adam Jurčiak a Otto Durmis. Ako býva dobrým zvykom v Miškovci. Úvodné čestné vhadzovanie. No ale my si môžeme povedať, že budeme sledovať zápas na pôde lídra Tip Sport Lígy. Pretože Miškovec vstúpil do aktuálneho ročníka naozaj perfektne. V šiestich zápasoch nazbieral 12 bodov. Doma je 100%. Samozrejme, treba povedať aj to, že Miškovec v útorok predohrával duel v Banskej Bystrici, ale dokázal vyhrať po predĺžení. Vyťazil 3-2. No a dnes proti Popradu bude chcieť určite zaznamenať ďalšie body. Zápas sa začal. Popradčania vyhrali v hadzovanie, napálili to na Tilu Adoriana, ale ten už rozohral tento puk. Na druhej strane taktiež strelecký pokus, ale Vošvrda zasahovať nemusel. Domáci už sú v útočnom pásme, prvý pobyt sa však končil veľmi skoro, hoci výborne tam ešte domáci zastavili puk na modrej čiare, skvele zapracoval Janoš Vaš. Oproti úvodu sezóny trošku pomenená zostava Miškovca, pretože v týme museli riešiť viaceré absencie, chýba Miškovci aj Tosinon. Druhý zápas už hrajú v podstate domáci hokejisti v takomto identickom rozostavení. No a ako som spomínal, tak v Banskej Bystrici z toho boli 2 body. Tento puk bol tečovaný od Balaža Goza, takže nadzorovať sa bude v strednom pásme. Popračania určite si mysleli, že začnú sezónu lepšie, pretože v úvodných dueloch to vôbec nebolo ideálne. Potom však prišli dve výhry. Hoci tie dva body zo zápasu z MAC Budapešť sa málili, pretože Popračania tam stratili dobrý náskok v tretej tretine, ale aj víťazstvo po predĺžení určite musia brať. No a zda prvý taký skutočne vydarený zápas odohrali Popračania v tom ostatnom kole, keď dokázali zdolať hokejistov Nitry. Tomáš Vošvrda si udržal čisté konto. Attila Adorian musel riešiť tento puk, ktorý vyrazil do rohu koziska. Tam Popračania okamžite sa ho snažia získať späť. Matúš Matis pri puku, náš, ktorý dnes nastupuje na svoj prvý zápas sezóny. Ale v Poprade už v minulosti pôsobil. V minulej sezóne hral za Mis z Francúzska. Sa vrátil späť do našej najvyššej hokejovej súťaže. V minulosti aj v Žiline či vo Zvolene. Aj v Košiciach hrával tento hokejista. Zatiaľ sme nevideli Miškovci nič, čo by nejako vážnejšie stálo za zmienku. Ryan Harrison bojuje o tento puk, ale Popračania sú tam v presile. Ešte Harrisonovi výborne pomohol Bovillier. Však puk sa nachádza v strednom pásme. Domáci hokejisti ho ale okamžite chcú dostať do útočnej tretiny, ale tamto je poriadne prehustené a tak musel Jesse Dudáš vykorčulovať späť do strednej tretiny. Tomáš Vošvrda môže rozohrať tento puk. Popračenie ho však nezachytili a opäť je tu priestor pre pokojnú rozohrávku domáceho tímu. Rozkorčulovaný tam bol David Levej, takže aj nejaký priestor pre hráčov štvrtej formácie, hlavne v úvode stretnutia. Vojtko dáva na modrú čiaru, tam to zatváral Gš, ktorý ešte chcel nastreľovať tento puk dopredu a zachytil ho Bialončík. No a bude sa vylučovať. Ale presilovka v tomto zápase. A zahrajú si ju hokejisti Popradu. Začenia nemajú ideálne presilovky v tejto sezóne.
úspešnosť 13%. No ale v tabulke v podstate sú niekde v polovici. To je také priemerné, som skôr povedal tie štatistiky, ale za nami naozaj ešte málo zápasov tu. Vidíme ten faul. Vysoká okejka Davisa Vendena, smolný moment domáceho tímu. A Miškovec teda ide do štyroch. A domáci majú takmer 93% úspešnosť. Oslaboviek. Najtrestanejším tímom je práve Miškovec. Teraz sa teda opäť bráni. Popračenia sa už usadili v útočnom pásme. Kozák nastreluje puk, ale nedokázal prepáliť hneď prvého stojaceho hráča pred ním, ktorý bol Tamáš Resek. Svitana na modrej čiare, dáva to opäť Kozákovi, ten nestrieľal, ale prihrával na ľavú stranu a popračenie otvárajú skóre. Skvelá strela z prvej a hostia sa ujímajú vedenia. Alexander Magovac, hráč, ktorý prišiel počas sezóny do Popradu, tretí zápas dnes absolvuje a toto je jeho úvodný gól v Nondrese. Trafil to naozaj parádne po prihrávke Lukáša Kozáka. Adorian ešte ten puk trošku štrajchol, ale nedokázal ho vyraziť. Skvele, Magovacovi sadol tento puk. Poprad teda vedie 1-0. Výborný štart hosťujúceho tímu. Dorian už toto rozohrať nesiel, takže vádzovať sa bude pred jeho bránkou. Naozaj asi prvý taký vzrušujúci moment na jednej či druhej strane. A skutočne, keď hráte presilovku, sa môže podariť takáto prihrávka, hlavne takáto strela. Skvelé to sadlo na one-timer Magovacovi. A hoci v podobných situáciách asi vidíme strieľať skôr útočníkov, ktoré ako obranca to trafil a naozaj parádne. No a Popradu by to mohlo pomôcť. Popradčania vonku odohrali zatiaľ v tejto sezóne len dva zápasy. No, majú na konte iba jeden jediný bod po prehre v Michalovciach po samostatných nájazdoch 3-4. Poďme, že okrem toho prehrali vo zvolenie, ale to bolo tesné 2-3. Uvidíme, ako odpovedia najmä predvedenou hrou. Domáci hokejisti, toto je šanca, ktorú mal Miškovec, ale predsa len ten puk tam poskakoval v medzikruži a úplne ideálne to nesadlo Kajlovi Bíčovi. Tam malý Magoši prihrával pred bránku. Ryan Harrison sa opäť snaží dostihnúť tento puk. Pračania to zatiaľ výborne bránia v obrannom pásme. Teraz sa už postupne dostali zásluhou Mlynaroviča a Štraucha do útočného pásma, ale Andrášovi Štrauchovi odskočil tento puk, hoci sa veľmi nepríjemne odrazil späť pred Adoriana, ale znovu ho majú hráči Miškovcu. A Bovillier štartuje dopredu, Bovillier si to strihol medzi dvoch popradských hráčov a už nedokázal prejsť okolo Magovaca. Mlynarovič so Štrauchom raz pri Ritovi a tento puk ešte je stále v hre. Dokázal ho získať Jesse Dudáš. Nigros môže vystreliť. Toto bola dobrá pozícia. Brinkaro sa ešte môže Miškovec dorážať. Ale ten puk nesadol ideálne na backhand. Myslím, že to bol David Rodman. Tak šťastie, mali Popradčania v tejto situácii. Tomáš Vošvrda stále drží stekonto. A sa otvoril naozaj priestor veľmi výhodne pre Nikarosa. Ale Vošvrda bol pozorný a následne nemusel už riešiť tú dorážku Davida Rotmana, ktorá nebola príliš podarená, pretože ten puk tam poskakoval. Miškovec teraz neudržal útočné pásmo, ale to vypichnutie
bolo také nebezpečné, to, že domáci tam mali hráčov v strednom pásme. Janoš Vaš bol pustený Fabianom do útočnej tretiny. Ross. No a zakázané uvoľnenie. Takže hra sa presťahuje pred Attilu a Doriana. Naši Miškovcu majú v sezóne lepšie čísla na vhadzovaní. Budeme taktiež sledovať, ako to bude vyzerať dnes aj z tohto pohľadu. To boli vyhrali Popradčania, ale nič z toho nedokázali vyťažiť, pretože už puk zbierajú vo vlastnom obranom pásme. Na ľadovej ploche štvrtá formácia hostujúceho tímu. Teraz sa ale musí brániť, teraz Stadler. Prihrávka, ktorá prešla až na hráča pred bránkou. Ale dobre sa vrátil Bialončík. A práve Bialončík prenikol do útočného pásma, bol tam ale zdvojený, okamžite si ho vzal na starosť Siráni. Prišiel popri Mantinelli, stále Popradčania, ale vedia si vypracovať nejakú lepšiu pozíciu. Ale majú puk. A kto pri Mantinelli Svitana? Ale potrebuje pohyb spoluhráčov. Teraz sa mu tam ponúkol Kozák. To strela bola veľmi nepresná. Svitana zaváhal na útočnej modrej čiare, ale prečíslenie z toho napokon nebolo. Veľmi rýchlo bol zastavený Kyle Beach. Hoci nepáčilo sa to domácim fanušikom, ktorí adresovali piskot smerom k rozhodcom. Gus. Movilier. Movilier to dobre nastreloval, videl tam pohyb na osi Koziska. Stále sú domáci hokejisti pri puku, ale už o neho prišli. Hoci teraz Harrison v strednom pásme. Nedarí sa ani jednému, ani druhému týmu nejako dlhšie držať puk na hokejkách. Je to hore-dole. Aj teraz zbabraný prechod Popradčanov do útočného pásma. Carving do priestora tak chcel puk nahodiť do útočného pásma, ale Popradčanom sa podarilo opäť nič vymyslieť vpredu. Dobre, Kramár v strednom pásme zastavil Vojtka. Strela neohrozila Attilu a Doriana z okejky Matúša Matisa. Dlhší čas sa už hrá bez preušenia. Mlinarovič môže vystreliť. To bola dobrá pozícia pre Samuela Mlinaroviča, ktorý pálil spoza Jesseho Dudáša. Ale je z toho len vyjazený puk na ochranu sieť a reklamná prestávka. Ale my si môžeme povedať program aktuálneho kola našej najvyššej hokejovej súťaže, čo sa pozeráme na ten inkriminovaný moment, keď Kyle Beach prenikal. Okolo Pavkovčeka. Takže aktuálne kolo. Už prebieha zápas Banská Bystrica, Nové Zámky, tam je to po prvej tretine 0-1. Čo prekvapujúci výsledok. Ale Nové Zámky už dokázali zdolať na cudzom ľade aj Slovan. Zároveň jediné body, ktoré Novozámčania získali. No a potom od 18. hodiny sa začali zápasy Nitra Detva, tam je to 0-1, tiež zatiaľ prekvapujúci výsledok. Detva je stále bez bodu. No a Trenčín, Liptovský Mikuláš, domáci vedú 1-0, o 18. hodine 30. minúte sa začína zápas Slovan Zvolen a o 19. MHC Budapešť Košice. Košice sú spoločne na čele s Miškovcom.
Teraz ale Miškovec prepadol a Mlinarovič sa dostal do veľkej príležitosti. Bol ale faulovaný pri tom zakončení, respektíve pri tom, ako prenikal až Katilovi Adorianovi a chystal sa ho ohroziť. Takže uvidíme ďalšiu presilovú hru, asi opäť hra s vysokou hokejkou. Ešte raz sa pozrieme na to, tam dostal od Ciraniho, ozaj veľmi bolestivo do tváre. Ale sa chytil za nos, to nebolo nič príjemné, ale čítajme na tom, že to bola naozaj obrovská šanca, ktorú mali Popračania a Mlinoviča to mohlo trochu vyrušiť pri tom zakončení, pretože v podstate len trafil pripraveného Adoriana. A Miškovec doma zatiaľ v tých úvodných troch zápasoch len dva inkasované góly, ale dnes v obrane dá sa povedať, že horí. Popračania by to mohli využiť. Majú skutočne veľmi produktívny útok v tejto sezóne, s tou obranou je to horšie, ale to je na inú diskusiu. Svitana. Kozák. Makovac pripravený. Paukovček. Ale neprestrčil puk cez Dudáša, hoci ten si ho nesklepol, takže stále Popračania, ale Svitanovi preskočil čepel hokejky, ibaže Popračania dobre zavreli útočné pásmo. Paukovček ale veľmi dlho váhal. A o puk prišiel. Domáci sa oslobodzujú. Už sme v druhej polovici prvej tretiny. A tu vidíme Venceho Siraniho na trestnej lavici. Už to mali, tak to je graficky potvrdené. Takáč. Práve tá veľmi produktívna popradská formácia. Produktívnejším hráčom ligy je však Jánoš Vaš. S dvomi gólmi a až 8 asistenciami. Ryan Harrison teraz si neobhodil Jonu Ervinga. Malo dobre sa bránia domáci počas tohto oslabenia. Však naštartovaný je tu Takáč. Samo Takáč a jeho nepresná strela. Popračenia sa však pokúšali održať pri puku. Ale znovu vystrelenie až k Washfordovi. Ten okamžite rozohral. A Popračenia sú teraz vo dvojici pred Adorianom, ale zdá sa zlakli tejto šance, ktorú mali. A dopredu tak mohli ísť domáci. Pošvrda chcel v rýchlosti rozhrať, ale už na to nemal priestor. A pochvalme tohto golmana za tú rozohrávku. Urich to nastreloval. Veľmi umne na Leclerca, ale myslím, že ten puk ešte trošku tečoval Jesse Dudáš a nadvíjol ho. Chci mohlo sa predsa len toto riešiť aj inak. Navádzavanie pred českým golmanom v službách Popradu. Harrison neúspel. Matis. Posledné sekundy tejto presilovej hry. Kramár, Kramárová strela, tesne vedľa, ale Popračenie ostávajú pri puku, Andreas Štrauch je tam pripravený, Matis. Dobre čiare, Kramár, Ťavodová strela, ale taktiež zblokovaná. Nick Ross. Dopredu môžu ísť hráči Miškovca, ukazuje sa tam Bovillier, k puku sa dostal práve tento hráč, po skvelej prihrávke, ale výborne Vošvrda, ešte stále Miškovec, strela od modrej čiary, ktorá presná nebola, Baláš Gz. Bovillier, už tam prišiel Janoš Váš ako čerstvá sila. No ako tak aj Tamáš Resek. Hráč čtvrtej formácie pôvodne, ale pracoval sa už do prvej, aj ďaká tým absenciám. Chýba Matthew Tosinon. Ale na konte už má 6 kanadských bodov. To mal vyhráš rekordník národenia 1997. Teraz ale sa domáci musia brániť. Puk už vyletel na ochranu sieť. Môžiť pokračovať hre spoluhráčmi nemohol. Veľmi pekná prihrávka na Bovilliera. Kvele Galanis videl. Tak si sa Bovilliera, ale Kanaďan v domácom drese nedokázal lepšie zakončiť. Ošvrda tam mal pripravený ten betón.
predsa len bol Villar časovej tiesni. Mal to takto na taký blafák. Ošford mňa prekvapil. Kalanis uspel na vádzovaní, ešte 7,5 minúty. A domáci robia takéto malé chyby. Čomu sa dostali popračenia k puku. Príliš dlho sa pri ňom Bialončík neohrial. Ťažká prihrávka na Reného Svitanu. Domáci bez problémov prevzali obranu pásme, ale ďalšie napádanie Popračanov. Tí sa snažia byť aktívni, tiaľ sú lepším tímom na ľade. Svitana výborne zabojoval v strednom pásme, tuto je priestor pre Carteruda, ale jeho strela mu nevyšla. Ťavoda sa musí ponáhľať, ale dal si pozor pred Valintom Magošim. Priestor v strednom pásme, Pavkovček, ale strela zrazená a vytečovaná na ochranu sieť. No neveľa gólov padá. Kole Nitra a Detva tam už domáci dokázali vyrovnať, no a Trenčín znovu vedie, ale 2-1. Tak uvidíme, čo tu, ale bližšie, oni si tvrdí, že sú ku kolu Popračania. Tam ešte Strkanica teraz pri hráčskej lavici Popradu, ale Villar to nejako hrotiť nebude. Píska sa offside. Lukáš Kozák. Hráč, ktorý v minulosti pôsobil príklad aj v KHL a nielen v drese Slovana Bratislava. V Lani tiež hral za Poprad, ale nastúpil aj viac ako 30 zápasov za Karlove Vary. Teraz strávajú tú druhú časť sezóny. No Tomáš Vošvrda so skvelým zákrokom. Čelnič sa tam dostal k zakončeniu Las Lorito a takmer ešte mohli domáci aj dorážať. Davis Venden. Aby toho povedal, že to bude po piatich kolách najlepší strelec celej ligy. Ale Vendenovi to skutočne padalo a dal gol vo všetkých domácich zápasoch zatiaľ. Dokonca v 1-3. Keď Adam Trenčan už mal z jeho striel naozaj ročné mori. Samotakáč. Točí na tento puk na Leclerca. Opäť Takáč. Tam je zagrapaná, ale stále Samotakáč strážený Gezom. Teraz si hráči Miškovcu potrebujú vymeniť pozície. Zagrapanová strela, takmer sa Takáč dostal k dorážke. Ešte Samotakáč popri Mantinelli, ale tam nebude nikto z Popračanu. Joži výborne zabojoval Leclerc, ktorý tam potom prepadol z jedného z domácich hokejistov. Stále Popračania. To prihrávka nesmerovala pred bránku. Urich. Dobre čiare, však sa Popračania nepokúsili o strelu. Nevyskúšal to Magovac. A mohol. Už z podobnej pozície gól dal. Ale dobrý pobyt hosťujúceho tímu v útočnom pásme. Minorovič
Snažil sa ťuknúť si s Matisom, takmer to aj vyšlo, ale domáci tam boli vo väčšom počte. Ross, teraz sa pekne domáci dostali až k zakončeniu a bol tam faul. Takže presilovú hru si zahrajú aj hráči Miškovca. Veľmi pekný prechod. DVTK do útočného pásma. Myslím, že tam až Resek práve po tým hráčom, ktorý zakončoval. To však faul mimo puku, takže mali možnosť vidieť. Nani Karosa, ktorý podporil ofenzívu Miškovca. A tu ešte raz tá strela Ritoa a nie úplne ideálna dorážka Ryana Harrisona, keď puk podskakoval a nesadol vôbec dobre Harrisonovi. Ten sa trošku hľadá na začiatku sezóny. Vytiaľ Ryan Harrison len s jedným kanadským bodom. Opračenia sa aj naďalej. Dobré bránia v tejto oslabovke. No ale teraz budú mať oveľa ťažšiu úlohu, pretože to bude oslabovka o dvoch hráčov. Na trestnú lavicu si zaseknutie, myslím, že. Ak som správne videl, odišiel sadnúť Samuel Mlinarovič. Vyrazil hokejku jednému z hráčov DVTK. No domáci majú dobré presilovky v tejto sezóne, tak ako 20%. Lepšie len Banská Bystrica a Budapešť. Slabovky Popradu. Neslabé. Každá piata. Šigolom. Makoši, vyhrávadzovanie, to je dobrý základ pre domácich, aby využili túto presilovú hru o dvoch hráčov. Roznestrieľal, ale toto bola možno zbytočná prihrávka Bíča. Pračania na dvakrát, ale predsa len ten puk dostávajú do bezpečia. Minúta 41 sekúnd teda. Majú k dispozícii hráči DVTK, čo z tejto presilovej hry o dvoch hráčov, ale už nejaké sekundy samozrejme uplynuli. Kyle Beach strieľal, ale tento puk odskočil Magošimu. Ešte však Rodman, pred bránkou je Galanis, kombinovaná formácia domácich, Ross, Galanis, respektíve toto je Rodman, Rodman nestrieľal, Kyle Beach taktiež to nemal na zakončenie z prvej, Ross, Rodman, opäť Nick Ross, Kyle Beach, jeho strela, ešte to tam Magoši dostal trošku so šťastím, ale sám to nečakal, takže nedokázal na to lepšie zareagovať. Galanis, je to trošku stratený pred bránkou vo švrdu, stále hráči DVTK, ten puk sa odráža, a zatiaľ majú veľké šťastie domáci, že ho majú na svojich hokejkách. To bola zrazená strela. Pračenia tento tlak hráčov DVTK zatiaľ ustáli. Ešte 31 sekúnd do konca presilovej hry od dvoch hráčov. Chýba tomu lepšia myšlienka zo strany DVTK. Trošku viac odvahy. Informácia Janošom Vašom, dvorným nahrávačom Davisa Bendena, znie to naozaj komicky, ale je to tak. Jesse Dudaš. A práve Davis Benden na ľadovej ploche. A na modrej čiare. Ale teraz to nemal na strelu. Dudaš. Novilier pred bránkou. A Davis Benden nevyskúšal to, Jesse Dudaš, jeho poriadne nepresná rana. Benden to zavrie na modrej čiare, Dudaš, teraz na popračenie trošku prepadli, bo Villierová strela, ešte pokus o dorážku a ten vyšiel. DVTK vyrovnáva na 1-1, využitá presilová hra o dvoch hráčov a podarilo sa to Tamášovi Resegovi, tretí gól tohto hokejistu v prebiehajúcom ročníku Deep Sport Ligy. Ďalší presilovkový gól v tomto zápase vidíme. Je to krát teda na strane DVTK. Ak to vystrelil Bovillier a skvele čítal hru a pohyb puku. Tamáš Resek. A vo veľmi dobrom svetle sa ukazuje tento mladík.
Zápas stále otvorený. Góly v presilovkách. Tie o tom, kto má viac hry, určite nenapovedajú. RTK ale veľmi potrebovalo vyrovnať ešte v prvej tretine. A stále hrá presilovku. A skutočne Poprad asi o trošku lepší, aj keď taký atraktívny hokej zatiaľ nesledujeme. Povračania k tomu pridávajú, pretože hrajú v obrane veľmi zodpovedne. Udržali nulu aj v tom ostatnom zápase doma proti Nitre. Ale inak viac gólov ako Poprad inkasovali len hokejisti Mikuláša a Detvy v dalších kolách. Ručné nastrelenie na Tomášovo Švrdu. Popračenia sú už v plnom počte. Si musia dať hostia pozor. Veľmi dobré napádanie. Ale naša Resega. Veloš váš. Magoši neudržal po útočnom pásme. Matis. Keď by to mohol nastreliť na Doriana. Na spoluhráčov, ktorí mohli dorážať. Ak by sa ten puk lepšie odrazil, stále popračania pri mantineli, ale aktuálne. Mlynarovič. Matis. Drážený Tomášom Resegom. Tento puk napokon už popračania nedokázali zachytiť. Ešte na modrej čiare. Magovac odovzdáva, pretože hostia potrebovali striedať. Už plynie posledná minúta prvej tretiny. Harrison po práci s Magošim. Išiel pomôcť aj Nikandros Galanis. Domáci akoby ožili po tom góle, ktorý strelili v presilovej hre od dvoch hráčov. Čo samozrejme až také prekvapujúce nie je. Žinou, keď doma tým skóruje, tak tá morálka ide hore. Teraz ale si musia dávať pozor. Či domáci ho by neinkasovali, ale Svitanovi sa nepodarilo prepáliť domácich obrancov. Takže som tu dobre nastreloval na Magošiho, ale viac sa už v prvej tretine nestane. Videli sme v nej dva góly. Oba padli v presilovej hre. Najprv otváral skóre a v štvrtej minúte Alexander Magovac, slovinský reprezentant, no a potom vyrovnával v presilovej hre od dvoch hráčov v 18. minúte Tamáš Resek. Takže po 20 minútach DVTK Poprad 1-1. Pozeráme sa na oboch gólmanov, ktorí majú približne rovnakú percentuálnu úspešnosť, pretože inkasovali obaja raz. No a na oboch bolo vyslaných približne rovnako veľa pokusov. Nastreli teda po úvodnej tretine 8-7 pre Poprad. Na góly však 1-1. Vezme si teda, že skóre otváral Alexander Magovac svojím premiérovým gólom našej najvyššej hokejovej súťaži. No a na radosť tohto trénera, na ktorého sme sa pred chvíľočkou pozerali, Marcela Rodmana, vyrovnával Tamáš Resek presilovkou dvoch hráčov v 18. minúte. Druhá tretina sa začala. V tej prvej boli hokejovo lepší Popračania, ale išli do troch. V záverečných minútach a to využili hráči DVTK, ktorí majú v úvode sezóny naozaj výborné presilové hry. Tento puk odskočil. Okolčekovi rovnako tak zaváhal aj Kozák, ale Popračania mali šťastie, že sa k tomu puku nedostali domáci. Teraz skončil na hráčskej lavici popradského tímu, takže hra je prerušená. Nové zámky vedú
v Banskej Bystrici už 2-0. Ako prekvapujúco, Tetva vyhráva v Nitre 3-1. Tam je to teda súboj tímov, ktorým sa príliš v úvode sezóny nedarí. A DVTK určite mrzí, že sa nepodarilo vyťažiť zo zápasu v Nitre viac ako bod, keďže Miškovec vyhrával 2-0, ale v tom Nitrania ten zápas otočili v predĺžení. Teraz sa Kyle Beach dostal do dobrej streleckej pozície. Opäť tam bola trošku diera v obrane Popradu. Kyle Beach na modrú čiaru, tam to takmer si neudržali v útočnom pásme, ale predsa len sa to podarilo. Však k puku sa dostali Popradčania, ale sú atakovaní pri mantinely. Náročné, ale už môžu ísť dopredu. Tam bol Takáč. Jeho nahodenie do útočného pásma, ale nikto tam nebol z hosťujúcich hráčov. Galanis. Pekná prihrávka na ľavú stranu, ešte. Dobrý puk pred Tomáša Lošfordu. Tam bola dvojica hráčov DVTK. Vejvis Venden nastreľuje od modrej čiary. Ale Popradčania ten puk dostali do bezpečných zón. Opäť Davis Venden pomôže, ale napokon si to zobral sám Ryan Harrison a vystrelil. Rito. Venden. Určite sa domáci musia trošku skonsolidovať, pretože tá prvá tretina bola z ich strany nepríliš vydarená. Ale to aj vďaka umnej hre Popradčanov v defenzíve. Bovillier. A s väčšou chuťou začali túto 20 minútovku domáci. 5. Prihrávka pred bránku, tam číhal Laslo Rito, ale tá prihrávka bola zastavená. Ešte Harrison nastreluje. Šlo to na bránku Tomáša Vošvrdu, stále domáci, ale Siráňu puk prišiel. So šťastím, predsa len sa hráči DVTK udržali pri puku, ale už ploche pomerne dlho potrebovali striedať. A dlho je tam aj Andreas Strauch, ten si to pekne hodil na os. Kopravák mal dobrú pozíciu vystreliť a ohroziť Attilu Adoriana. A domáci golman bol pripravený. Je to spoza obrancu, takže ten puk hoval do stredu bránky Attilu Adoriana. Teda nemal výraznejšie problémy s tým zákrokom. Matúš Paločko. Hľadal Bialončíka pred bránkou a ten bol faulovaný, takže uvidíme presilovú hru Popradu. Bol tam Krošček na Bialončíka. To Jesse Dudáš mu znemožnil dorážať. Jesse Dudáš si nevšimal príliš puk. Skôr hráča. Musel si tak ísť sadnúť na Slovanicu. Kozák. Pekná prihrávka na tentokrát Patrika Svitanu. Ešte Carterwood sa to snažil zachraňovať medzi kruží a podarilo sa Popradčanom udržať pri puku. Kozák. Mankovac vypáli, takmer ešte Pavkovček sa dostával do streleckej pozície a predsa len dorazil puk za Attilu Adoriana. Také šťastie mali teraz Popradčania, ale opäť sa dostávajú do vedenia. A teraz si Pavkovček ešte chytil ten nôž na korčuli, pretože tomu vďačí za celú tú golovú situáciu. No kto vie, či by ten gól bol uznaný, ak by sa puk odrazil od Pavkovčekovej korčule. Ale neodrazil sa do brány, odrazil sa len do Attilu Adoriana a potom už Pavkovček nemal ťažkú úlohu. Takže Lukáš Pavkovček posiela Popradu vedenia. Znovu, využitá presilová hra.
tretí gól a tretí gól v presilovke v tomto zápase. Druhé body v dnešnom dueli pre Zaka Magovaca. Kozák zatiaľ teda ešte ten, tú asistenciu pri tom prvom nemá pripísanú. Ale my sme videli, že práve on ho prihrával Magovacovi. No opäť sú teda na ťahu domáci hokejisti. To bola dobrá strela Kandrosa Galanisa. Švrda chcel predviesť spoľahlivý zákrok. Daš. Kyle Beach. Beach to nastreluje vo Švrda. Nedržal ten puk. Takmer mohli domáci dorážať. Ale popračenia dostali do bezpečia. No ale teraz chyba v rozohrávke domáceho týmu. Toto bola pekná kombinácia Zagrapana s Leclercom, ale chýbalo tomu. Už len gol. Guillaume Leclerc. A dobre, že mohol prekonať Attilu Adoriana. Obrovské zaváhanie domácej obrany pri rozohrávke. Kyle Beach. Toto bola naozaj kardinálna chyba. Pekne to urobili hráči Popradu. Zagrapan videl, že Leclerc je pripravený. Ale Adorian mu skvelým zákrokom znemožnil gólovú radosť. Magovac s Ulrichom zachránili puk v útočnom pásme. Štrauch trafil len pred ním stojaceho protivníka. Pofilier okamžite vyštartoval za pukom do útočného pásma. DVTK ukázal, že v tejto sezóne mu stačí naozaj málo na gól. Popračenia musia byť určite obozretní v defenzíve. Tvrdá strela na Vošvrdu od Benceho Siraniho, ale pracký golman na dvakrát, ale predsa len ukázal puk skrotiť. Domáci potrebujú trošku zobudiť. Vedia to aj fanúšikovia, ktorých teraz počujeme povzbudzovať, ale Matúš Paločko môže zvýšiť na 3-1. Ďalšia obrovská chyba v rozohrávke DVTK. Určite sa na to ešte raz pozrieme. János Váš. Marcel Rodman vie, že jeho zverenci aktuálne nepodávajú úplne koncentrovaný výkon. A ten Adorian si musí ísť po hokejku, ale vejmeme sa situácii pred jeho naprotivkom. Až vo Švrda sa len tento puk dokázal prikryť. No Jesse Dudas asi bol tým hráčom, ktorý tam zakiksoval na útočnej modrej čiare. Skvelé. Paločko vypichol puk a rútil sa sám na Tilu Adoriana, ale domáci golman tiaľ skoro, že chyta spoľahlivo. Likvidoval tam viaceré zaujímavé príležitosti Popradu. Napadanie aj na strane domácich. Ibaže Popradčania dostali puk do otočného pásma Svitana. Carterud po tom, čo Adorian vyrazil puk do rohu. Tak Svitana teraz pred bránkou nie je nikto, už sú Popradčania v útočnom pásme, ale tento puk sklzol z čepele Janovi Ťavodovi. Opäť chyba v domácej rozohrávke, tentokrát znovu Jesse Dudas. Dudas musí si dať ale pozor na napadajúcich protivníkov, no nie úplne ideálne, Jesse Dudas. A Goshi, k tomuto puku sa dostane Zagrapan. Domáci si koledujú o to, aby Poprad zvýšil na 3-1. Samotakáč. Erving nastreluje, ale toto mohlo skončiť len na Dudasovi, ktorému odskočil puk. Tak toto sú vážne minely Jesseho Dudasa, ktorý už naozaj potrebuje striedať, ale ešte sa teraz
dobre, predsa len zorientoval medzi kruží a puk dostal do stredného pásma. No ale vystrieľať nestihol. Takže tam dohral jeden z Popračanov, toto bolo s Tečom, takže Vojtko môže hrať. Dodej, Vojtko, predankou Jekyš, Siráňho, strela. Presná. Aniel Kiš, tento nastreluje na teč, ale nenašlo nikoho z jeho spoluhráčov. Zagrapan. Ide pri puku pred Vojtkom, ale iba ho predlžoval. On si to dokázal ešte zachytiť v útočnom pásme, nastreloval Daniel Kiš. Guillaume Leclerc vkorčuloval do útočného pásma, ale vysunúť ho bolo náročné, takže preto to pokračenie riešili iba takouto prihrávkou popri Mantinelli. No, hráči štvrtej domácej formácie predviedli dobré striedanie. To bude postavím hry, takže pokračenie hrať nemohli. A už váš zastavený Resek. Takmer prešla táto prihrávka na Janoša Vaša, ale výborne Urich a teraz vo štvorici dokonca mohli útočiť Popračania. Potom to Matis skúšal individuálne, ale netrafil bránku Attilu Adoriana. Lepší čas sa už hrá bez prerušenia Janoš Vaš, toto nebolo postavenie mimo hry, ale výborne Petr Urich. Venden. V minulej sezóne hrali spoločne v jednom týme. Boli obrancami zvolená. Matis. No Magovac už môže trošku upokojiť hru. A to bude. To znovu voľnenie. A som zvedavý, čo nám režia ponúkne. Ale keď sa pozeráme na Duša Polačka, tak že je tu jeho. To príležitosť, tak napokon nebolo pripravené nič. Poverne rýchly spád má dnešný zápas. Galončík teraz nevyhral hádzovanie. Naozaj veľmi dlho to sa hrá bez prerušenia. Často tu tam to úseky hry. Dáš aj jeho strelo, ktorá trafila Matúša Paločka. Kyle Beach, ale pretlačený. To je príliš zvyčajný obrázok, ale Magovac taktiež nie je príliš subtilný hráč. Kyle Beach, trošku sa tam Bialončíková hokejka zakliesnila. Medzi rukami Kyleho Beacha, ešte Kyle Beach. Pedanko bol, Vali Magoši. Prebránenie Petra Ulricha. A Popračania môžu vyviesť puk do útočného pásma a najmä prestriedať. A tým, že majú striedačku na vzdialenejšej strane, tak sa ešte niečo vyťažiť z toho, že tam chvíľu bol puk v útočnom pásme. Carterud dozadu, Pavkovček. Svitana ho podporuje na pravej strane, ale puk mu odskočil. Svitana stratil trošku stabilitu. Nigros však nedostal puk do bezpečia. Tam toto Pračania vysleli prihrávkou medzi kruhy, kde bol Carterud. Ale ten si dokázal tú prihrávku od ťavodu spracovať. Svitana, výborne pri Mantinelli. Svitana ale správne teraz nešiel do zakončenia. Si by to zblokoval Nigros. Kozák ešte zavrel útočné pásmo. No a Dorian. To puk sa zlikvidovať. Reklamná prestávka, no a si môžeme povedať, že Detva vyhráva už 4-1 v Nitre. Takže už no predsa len Detva konečne získa
prvé body v tejto sezóne, ešte v septembri, samozrejme mala by na to šancu aj v nedeľu, keď sa hrá kolo. Teraz sa priznám, neviem, či nemá voľno, ale nie, hrá práve v Poprade, takže aj poradskí fanúšikovia určite by nechceli, aby Detva prišla s týmto bodovým apetítom, ale samozrejme tá kvalita bola na strane Popradu a Popradčania ukazujú, že tá indispozícia zo začiatku sezóny by mohla byť už minulosťou. V tom zápase hrajú lepšie ako DVTK. Ešte do konca zápasu alebo riadneho hracieho času, presne polovica. Na voľno, aby sme teda dopovedali, v nedeľu majú práve hráči DVTK. Zhazovanie pred Attilom Adorianom. Nie som napomínaním. Sa páči čiarovému rozhodcovi to postavenie. Zhazovanie, ale nie som uspel, iba že Popradčania získali puk. Predu mohol trieť Bovillier, ale predsa len ešte hráči Miškovca vybojovali puk v útočnom pásme. Davis Venden ho nastreľoval popri Martinelli. Bovillier. Venden. Dudášova strela švihom. A nie prešla na ošledu. Jeden zákrok na sama takáča. Villiera. Okejka tam ostala. Zakliesená pod rukou jedného z hráčov DVTK, ale pískala sa napokon prihrávka rukou. Ešte pred tým zákrokom. Klinarovič. Zakázané uvoľnenie. Posledné minúty nám neprinášajú nejaké vzrušujúcejšie momenty. Teraz možno. Ale presná strela. Asi to nebolo s tečom. A ďalšia reklamná prestávka. Práve Fabiano pokus. Zaujímať by sa malo. V strednom pásme. Tak ďalší komerčný break. Tak napokon v útočnom, takže teč tam bol. Jalončík uspel. Späť na Fabiana. Fabian to znovu nastreluje. Ešte na dvakrát sa snažil
Porážer je nesvítaná, ale druhýkrát sa k puku nedostal. Teraz chyba domácich opäť. Maločko, ale ukázal. Prikorčil aj Gudášovi, ten ho odstavil. Svítaná. Dobre, zabojovaré nesvítaná. Asi je dobrý puk Česánka. Štvrtá popradská formácia opäť trošku urobila vietor v útočnom pásme. Skúsený Štefan Fabian tam pochválil svojich spoluhráčov za toto striedanie. Aktuálne taká trošku hluchá fáza zápasu. Iba tomu nejaká iskra. Veľmi veľa zaváhaní DVTK v obrannom pásme. Opäť neostali domáci hráči puk do aspoň strednej tretiny. Možno teraz, ale znovu Kyle Beach váha a už ho dokázal ostúpiť z popradských hráčov. Teraz padol na ľadovú plochu. Počovať sa však nebude. 7,5 minúty do konca druhej tretiny. Kyle Beach chcel nájsť Magošiho, ale ten si nedokázal spracovať túto prihrávku. No a keď som spomínal, že po góle Paukovčeka bolo málo prerušení, tak teraz tých prerušení je naozaj veľmi, veľmi veľa. No to... Admer. Schytal. Schytala pracká lavička. Benden. Hoylier. Hoylier dokázal ešte vybojovať tento puk s súbojím s Irvingom. Harrison. A opäť len takéto odovzdanie. Veľká nepresnosť na strane domácich aj v útočnom pásme. Možno teraz niečo vymyslia domáci. Je úplne voľný na pravej strane Bovillier, ale vo švrda sa stihol presunúť. Aspoň niečo po dlhšom čase. Bovillier už druhý takýto break neukázal využiť. Pračania na to môžu zareagovať. Zázená strela Guillauma Leclerca. Ulrich. Magovac. Udáš hra. Ešte by sa trošku zamotal tento puk. A postavenie mimo hry. Asi opakovaný záber ani sa nemusel ponúknuť, to bolo jasné. Nadra Štrauch bojuje za bránku Attilu Adoriana. Ale ako by sa tými už sústreďovali na tú tretiu tretinu. Pretože tých prerušení teraz je veľmi veľa a raz stagnuje. Jalončík vyhral hádzovanie. Ale Česánek nedokázal prepáliť hráčov DVTK. Tí okamžite vtrhli do útočného pásma. Toto bola pekná kombinácia.
Tamáš Resek, ale neprestrelil popradskú obranu. Ocitol sa voľný. Musím kvitovať ten prechod DVTK do útočného pásma. Attila Adorian zaváhal za vlastnou bránkou a takmer z toho bola veľká nepríjemnosť. Ale našťastie pre domácich nikto z popradských hráčov nebol pred jeho opustenou bránou. No takto sa netokom dohodol s Nikom Rosom a Paločko to dával trošku naslepo. Smitana bol však ďaleko. Smitana nastreloval. Až Pavkovček. Vlastne sa nepodarilo puk skrotiť v ternom pásme, ale teraz ešte bojovali. Zohrávajú z hĺbky vlastného obraného pásma. Galanis. Tak dránkou bol Magoši. Ale aj Pavkovček, ktorý ho tieňoval a sklepával tú prihrávku. Galanis. Magoši. Dáva na modrú čiaru Siráni. Magoši. Domáci teraz zatlačili Popradčanov, ale k tomuto odrazenému puku sa nikto z domácich hráčov nedostal. 4 minúty do konca druhej tretiny. Svitana hádže si to na os. Ale ten pokus mu nevyšiel. Carterud. Už Popradčania striedali počas toho, ako sú v útočnom pásme. Puk sa dostal napokon k Zagrapanovi po práci Jonu Ervinga. Nazda toho Marek Zagrapan ani nečakal. To zakončenie nebolo veľmi podarené. Laszlo Rito obkrúžil aj Ervinga, ale aj bránku. A puk potom stratil. Jon Ervink. Samotáka až dokorčuje tento puk pred brankou Mále Klerka, ale zabrzdil proti Vendenovi. Agrapan, Leclerc číhal stále pred Adorianom. Puku sa ale nedostal. Keď také náznaky na jednej aj druhej strane. Viac kombinácií v ostatných minútach, ako tomu bolo predtým. Klerk. Dávka bola pridlhá na Zagrapana. Ten ešte sa snažil puk získať pri Mantinelli. Leclerc. Ale tomuto odrazenú puku sa nedostalo. Miškovec potreboval striedať. Mobiliar preto nešiel stíhať puk do útočnej tretiny. A hráči DVTK sa tam už opäť môžu dostať. Dudáš. Po dvojici boli teraz domáci pred Washfordom. Dudášovi sa nepodarilo tam nahodiť puk. Na prihrávka na Resek, ale toto bolo napätý. Ešte Resek! Výborne čítal hru a mieril pred Tomáša Washfordu. No, dlhšia fáza bez prerušenia, ale nakazané uvoľnenie sa píska. Implikácia pre Poprad. Teda prihrávka Resega na Janoša Vaša, ale tento mal napätý, už si to musel loviť zozadu a zakončovať iba backendom. Keď bol pravák, tam by si to ešte mohol hodiť na os a vystreliť. To nemal dobrú pozíciu. Gözová strela! Švrda vyrazil. A zasahovať musel po tejto dorážke ešte Karlič. Prišiel dobiedzať. Sa samozrejme Popradčanom nepáči. A Urich si takéto situácie pred vlastným gólmanom stráži a robí si poriadok pred vlastným brankoviskom. Mne tam ukazovať, neviem, čo vy. Aby šiel preč. 2,4 minúty do konca druhej tretiny. Zatiaľ sme v nej videli len jeden presný zásah a v hre 5 proti 5 ešte gól nepadol v tomto dueli. Bič.
Dostáva puk na Magošiho. Lis bojuje pri Mantinelli spoločne s Balintom Magošim. Ale výborne Kozák, Paukovček. Bude sa pískať. Pič. Paukovček. Puk prišiel, ale napätí ho znovu získal. Dobre. Čítanie hry v strednom pásme. Dobrý pohyb. Carterud, pri Mantinelli. Svitana dáva na modrú čiaru, aby mohla pristrieľať. Jona Irving to veľmi dobre hádzal na Adoriana. Boli tam hráči popradu, ktorí mohli dorážať. Ale pokus sa zmocnil Harrison. Jeho prihrávka však bola vystihnutá a že by šestica hráčov. Je to tak? 9. zle striedalo. No hneď už z toho úvodného pohľadu sa mi to nepozdávalo. Rozhodcovia si to všimli tiež. Ešte sa to rieši, ale Celrodman. No nemá teraz veľmi dobrú náladu. Jeho tým prehráva, navyše už tam naskočili 2 minúty. No tak z tie emócie trošku vybuchli, najprv sa mi zdal Marcel Rodman Lezuka v pohode, ale zapätí tam vykričal hlavnému rozhodcovi, čo si myslí o celej tej situácii. Kelbič, to sú lavici, odsedí ten trest za hráčskú lavicu. No škoda, že sme nemali k dispozícii opakovaný záber. Popračenia v tejto sezóne až tak ďalné presilky nemajú, ale Anšek Štolc verí, že hostia budú pokračovať v tom trende, ktorý nastolili v dnešnom zápase, že teda presilovky využívať vedia. Využili už dve dnešnom duveli. A sú v útočnom pásme. Leclerc, ale nastreloval to, prihrával medzi kruhy, tam Samuel Takáč. To nemal na strelu z prvej. Prerušená. No a Samo Takáč si ide sadnúť na trestnú lavicu. Tak táto presilovka Popradu trvala veľmi krátko. 4 proti 4. Razu zvýhnutou hokejkou. Za to teda sedí Samuel Takáč na trestnej lavici. 30 sekúnd ešte do konca druhej tretiny. Dáme teda 4 proti 4. Adorian rozohral, ale bol celkom dobré riešenie, pretože trošku zahnal Davisa Vendena, ktorého stíhal Patrik Svitana. Napokon z toho ale dobre vykorčulovali hráči DVTK. Kozák, nedal si pozor na Galanisa, otvára sa na priestor pre domácich. Davis Vanden, tento puk mu odskočil a ešte popračenia stíhajú zaútočiť. 2 proti 1. Ťavoda to riešil individuálne, ale mohol asi prihrávať Patrikovi Svitanovi. V poslednej minúte popračenia mali veľkú šancu. Ešte sa v druhej tretine snažia hostujúci hráči ohroziť Adoriana, ale táto strela Kozáka bola nepresná. Veľa priestoru na ľadovej ploche mohli popračenia využiť. Poďme sa pozrieť na ten break. Čavoda to chce riešiť individuálne. Naznačil prihrávku, trošku ale stratil stabilitu a trafil Attilu Adoriana do ramena. Čavoda v podobných situáciách často nie je ako obranca. Samozrejme, nemusíme veľmi pripomínať. Bialončík vyhral vádzovanie. Úspešný je Bialončík na
Bully, no ale Popračenia z toho nič nedokázali vyťažiť. Nemusí to však veľmi hosťom prekážať, pretože v tejto 20 minútovke strelili gól len oni. V 24. minúte sa to presilovej hre podarilo Lukášovi Paukovčekovi. Takže po 40 minútach Poprad vedie v Miškovci 2-1. Chvíľu sa začne tretia tretina zápasu DVTK Poprad. Miškovec zatiaľ v tých úvodných zápasoch sezóny tu na domácom štadióne inkasoval 2 góly, ale 2 inkasoval už aj proti Popradu. Zatiaľ to nie je taký výkon, ktorý by chcel vidieť Marcel Rodman. Tip Sport Ligy aktuálne prehráva s Popradom 1-2 v tom, čo góly padali len v presilových hrách. Ale Popradčania hrajú zodpovedne. Je to jeden z tých lepších výkonov v aktuálnom ročníku. Teraz majú domáci k dispozícii ešte niekoľko sekúnd presilovej hry, ale Guillaume Leclerc sa takmer až dostal k zakončeniu, ibaže skvele ho od puku odstavil Kyle Beach. A to skrátená presilovka DVTK si veľa znamenať nebude, pretože samotakáč je už na ľadovej ploche, ale domáci sú v útočnom pásme, hoci opuk ľahko prišli. Leclerc. Čiže prihrávka na Jonu Ervinga, toho vzadu istí Marek Zagrapán. Stále Erving. Našiel napokon len Kramára na modrej čiare, ktorý posielal nebezpečný puk na Adoriana, ktorý mohol byť ešte aj tečovaný. Znači DVTK striedali, ale už opäť Poprad, Kramár. Z netypickej zóne preňho za bránkou. A už potreboval striedať tiež. A Dorian na dvakrát skrotil túto stravu Andreasa Štraucha. Aktívnejšie startovali Popradčania aj túto časť hry. Musia hrať s energiou aj v tretej tretine, ale istiť to v
defenzíve. Mlynarovičov zaujímavý puk, ktorý bol ešte tečovaný. A Popračovom sa nepodarilo udržať v útočnom pásme. To nebolo postavením nohy. Pekná prihrávka. Možno, že trošku zbytočná, preto bolo to prehustené. Harrison to mohol vyskúšať na Washfordu. Z hráčov Popradu strátil rukavicu. Myslím si, že je to modrá rukavica, teraz ale Lasorito. Jeho strela, ktorá ale bola zblokovaná, Mlynarovič. A puk sa dostal. No práve Urich, ktorý tam tú rukavicu stratil. A išiel si pre ňu. Matis popri Mantinelli. Štrauch. Už ale potrebujú títo hráči prestriedať. Matis. Stal za bránkou, pomáha aj Andrea Štrauch. Čo nie, vymenili aspoň tých hráčov, ktorých mohli. Stále Matis. Znovu prihrávka na modrú čiaru a znovu veľmi nepresný pokus nastreliť puk na Doriana. Jalončík. Chcem sa Popradu dostalo. A podarilo dostať do útočnej tretiny. A René Svitana je aktívny. Dostal sa do ďalšieho streleckého pokusu. Teraz váš. Čuloval tam David Rodman, ten je v dnešnom zápase trošku stratený, podobne ako v úvode sezóny. To skúsený hráč, rok mladší ako jeho brat Marcel na lavičke. Rosová prihrávka bola vystihnutá, Popračania idú do breaku. Skvele to urobil Bialončík. Peter Bialončík nezhral veľmi dobre. Ale tá prihrávka bola predsa len vystihnutá. Patrik Svitana. Jona Ehring. Jalončík už išiel striedať. Zrazený puk na ochrannú sieť. Tak Davis Venden. Veľmi ho v dnešnom zápase vidieť nie je. Ťažko sa dalo očakávať, že by strieľal goly v každom zápase. Ale v podstate sa k žiadnej nebezpečnej strele ani nedostal. Ehring. No, na strelenie ale získajú hráči DVTK. Tento puk snažili poslať do útočného pásma. Magošiho zadovka neprešla na Galanisa. Bolo to pridlhé. A znovu môžu ísť dopredu Popračania. Svitana je rozbehnutý na pravej strane. Sa Popračania dostali na modrej čiare, kde to... ...mne zatvoril, myslím, že Kramár. Katerút. Svitana bojuje pri Mantinelli. Kramárovo nastrelenie. Štervink z veľkého uhla. Aj takéto puky môžu narobiť brankárom veľké problémy. Kramár. Trošku z uhla. Kramár ešte pokus o dorážku. Ale netrafil to Lukáš Pavkovček. Ten asi musel dať pozor, mu trošku odskočil v strednom pásme, ale oba týmy striedali. 5 minút za nami z tretej tretiny. Puku väčšinou Popračania, iniciatíva je práve na ich strane. Ale spomínal som, že hráči DVTK nepotrebujú veľa na gól. Vedia využiť. Akékoľvek zaváhanie popradskej defenzívy. Ovilier. Už do nejakých breakov sa aj dostali. Práve mi to napadlo v súvislosti s Francisom Povilierom, ktorý má myslím, že dva také zaujímavé breakové pokusy. Teraz Washforda musel riešiť strelu z medzikružia. Urich. Ovilier pomohol Ritovi. Siráni, tam je úplne voľný hráč na pravej strane, teraz má puk. Opäť strala, myslím, že je to Kiš. Ovilier. Ešte mu tam Magoši posúval, ale už môžu ísť dopredu Popračania. A tam stratil stabilitu levej. Smolne. To má ešte ale levej. V tej predchádzajúcej možnosti.
Trikiš. A to bude postavenie nohy. Tam sa ocitol Vojtko. Taková má prestávka, tak si môžeme povedať, že Nové Zámky vyhrajú v Banskej Bystrici. Tak to je obrovské prekvapenie. Ale Banská Bystrica... Boli sme zvyknutí, že vie takto zaváhať proti papierovým outsiderom. Viete oboch trénerov, že Štolc. A Marcel Rodman, hostujúci tréner, trošku pokojnejší. Začala sa tretia tretina v Nitre. Si stále prehrávajú s Jetvou, aktuálne 3-5. Čiže do 5. tretiny Trenčín, Liptovský Mikuláš 6-2. Koniec druhej tretiny, Slovan Zvolen 3-1. A druhá tretina je začiatok, Budapešť vedie nad Košicami 2-0. Budapešť má celkom zaujímavý manšaft. V tom prostredí môže byť veľmi silná. No ale venujme sa kterom, ktorých sledujeme na ľadovej ploche v Miškovci. DVTK vyhralo v hádzovanie Galanis, ale ten prechod do útočného pásma je veľmi problematický dnes v podaní domáceho týmu. Matis. Naopak popračenia hrajú jednoducho. Matis už je v útočnom pásme. Dával to pred Adorianovú bránku. Ešte ťavodová strela. Adorian ju videl, ale vyrazil ju iba do rohu. Matis. Toko dobre zapadol do tejto formácie. Mlinarovič. Aj keď asi najslabšia formácia po pravú v dnešnom zápase. Ale to určite neznamená, že by hrali nejako katastrofálne zle. Andrá Štrauch sa snaží bojovať o každý puk. No a ešte reklamoval faul. Dala mi sa. No a myslím, že ho vyreklamoval. Čeravý rozhodca tam avizoval postavenie mimo hry, ale Mikandros Galanis si ide sadnúť na trestnú lavicu. Chce ešte raz na to pozrieť. Mini háčik asi bol. Galanis sa rozčuloval tým verdiktom. Pavkovček na vádzovaní. No a dokázal uspieť. Vítaná. Kozák. Ale nedostal puk na Magovaca. A DVTK vyhadzuje cez všetky čiary. 12 minút ešte do konca tretej tretiny. Tam sa popračenia sami pripravili o možnosť usadiť za útočnom pásme, pretože do ňa zle vstúpili Pavkovček. Prijal, ale Leclerc. Ale myslím, že Kartak. Teraz na ľadovej ploche druhá obrovská formácia. Takáč. Agrapan. Minúta a pol ešte pred nami. Minútka za nami z tej presilovej hry, keďže na trestnej lavici sedí Galanis. Pekný prechod, popračanou do útočného pásma, Leclerc, naozaj veľmi šikovný hokejista. Irving, nemal to na strelu, musí dať pozor na napadajúceho Resega.
Opračenia sa musia dostať do tempa v tejto presilovej hre. Sú takí fádni. Minúta za nami. Sa pokúsia usadiť v útočnom pásme, trošku udržať puk na svojich hokejkách. Erving. Mal presne tým, ktorý vedie a hrá presilovku robiť. Zagrapan. Trošku musia opračenia unaviť domácich. Erving. Zagrapan. Pekná prihrávka na Úricha od Sama Takáča. Tu sa však nedostal obranca Popradu. Leclerc. Si pozor na Magošiho nastrojenia na Doriana. Ten puk mu vypadol, ale mieril len do rohu. A dopredu už môžu ísť vo dvojici teraz domáci. Magoši, pekne si to hodil na forehand a Balin Magoši vyrovnáva. DVTK z ničoho nič. Dáva gól na 2-2. Balin Magoši využil perfektnú prácu Ryana Harrisona. A to sú skúsenosti, ktoré má tento maďarský hokejista. Skvele si to hodil na os. A ani štvrtý gól nepadol v rovnovážnom počte. Opomačenia si trošku koledovali takou laxnou hrou v tej presilovej hre. Samozrejme, spomínal som to, že je dobré, keď tým drží puk, ale sa dialo možno tak 20 sekúnd. To moc Popračanom nevychádzalo. Trošku kruté pre hostí, ale DVTK vyrovnáva na 2-2. Zápas má nový náboj. Ale Magoši strieľa svoj druhý gol v sezóne. Končí sa presilová hra Popradu. Ček zastavený práve Magošim. Ozák. Zlý prechod. Pradu. Do útočného pásma. No škoda pre Poprad, naozaj spomínal som, že Poprad je hokejovejší v dnešnom zápase ako DVTK, ale ako je to 2-2? Šiestý gól, ktorý dostali Popračania v tejto sezóne v oslabení. Opadol trošku iné štatistiky, som pozeral štvrtý. Ospravedlňujem sa, aby sme to uviedli na správnu mieru. No je to najviac v lige. Dostať 4 góly v oslabovke v 5 zápasoch, respektíve v presilovke v 5 zápasoch. To je veľa. Začo nemusia na tom popracovať. Matis. Štrauch. Stáva sa k puku. Štrauch ho nastrelil. Štemlinarovič na dobre clonil Ladorianovi. Ulrich sa pošmykol, ale nebol tam nikto z hráčov DVTK, ktorí by to dokázali trestať. Paločko ho pošmykol v útočnom pásme. Ešte výborne Svitana. Má tam voľného Paločka stále. Patrik Svitana pre bránkou je úplne voľný bialončík, ale nevidel ho Svitana, alebo respektíve neadresoval mu prihrávku. A tuž Paločko.
Jalončík. Za bránku, tam je Patrik Svitana, puk si pýta paločko na strelu od modrej čiary. To je typická pozícia pre ňoho. Tam ešte bol najviac na peč. To vymenili trošku tí dohráči. Movilier snaží sa dostať do útočného pásma, tu sa mu aj darí. Francis Bovillier dostáva podporu Galanisa, ešte je to šanca pre DVTK. Tretí hráč tam nakorčoval do útočnej tretiny. Kyle Beach v obrovskej šanci. Ďalší skvelý prechod domácich. No tie protiútoky majú naši DVTK zvládnuté veľmi dobre. Poďme sa ešte na to pozrieť. Výborne na Beacha. Ale tú strelu v poslednej chvíli nadvihol Kramar. Už ideálne nedostúpil Beacha. Vlastne vyštartoval poprad vo dvojici na Galanisa, tak Kramar potom dobre strčil hokejku do tej strely Kyla Beacha. Vyzerá to tak, že po týždni Poprad opäť bude hrať predĺženie. Aj keď pred nami ešte 7 a 3 čtvrte minúty, ale tými si už musia dávať pozor na defenzíve. Môže byť oddychový čas, alebo napokon bol tam nejaký problém na lade. To je dosť výrazný problém. Musia domáci ladári opraviť. Flaška asi nepomôže. Takže zdržanie, Škovci, čo problémy. Ale že to je celkom nebezpečné. Vieme, že to zmrzne, tam tá voda. A vytvorí sa tam súvislý ľad. A nie som samozrejme teoretizovať, že toto nie som samozrejme odborník. No povedzme si, ako to vyzerá na ostatných zimných štadiónoch. Pozrite, tie výsledky sa nemenili. Detva vyhráva stále v Nitre o 2 góly, Liptovský Mikuláš prehráva v Trenčine, ale už len o 3. Len. Tam je to už asi rozhodnuté. No a Slovan vedie po dvoch tretinách nad Zvolenom 3-1. Takže to sa taktiež skoro nemenilo. Takáč! Sa nemení ani tu po tejto strele. Nadzovať sa bude pred. Tu doma Dorianom. Pokus sa dostali, ale popračania backendom. To vyskúšal Leclerc. Mirovka na modru čiaru. Táto strela bola zrazená. Popračania sa ale dokázali udržať pri puku, ibaže nastrelený len ten najbližší hráč DVTK. Bola hrozencov v poriadku, domáci vstúpili do útočného pásma, hoci sa to Popradčanom nepozdávalo, ale Vaš toho veľa nevymyslel, samotakáč a jeho strela. Ale teda Adrian chytá nespoľahlivo. Rito naštartoval Vošvrda, iba vyrazil! Takmer inkasoval Tomáš Vošvrda, to bol lacný gól. Movilier. Dobrý backendový pokus, nie Rysona.
Harito. Harrison si pýtal puk na modrej čiare. Dudáš ho stratil a dopredu idú popračenia. Patrick Svitana by to mohol vyskúšať sám, ale Adorian pripravený. Pinčí mu to nie a nie padnúť. Na tých zápasoch len 3 asistencie. A opäť, puk sa poudrážal pozitívne pre poprat, ale som mi odraz taký ideálny nebol. Strátil Mlynarovič. A dobre zapracoval Štrauch v strednom pásme Mlynarovič. Dorian vyrazil do rohu, tam je Matis. Radšej nechcú tento zápas vyhrať v riadnom hracom čase. Veľmi pozitívne je určite to, že teraz popračenia sa nesnažia už len nejako držať tento nerozhodný výsledok, ale sú aktívni. Štrauch. Urich. A popri Mantinelli tam bude Matis. Strčí puk na Štraucha, s problémami sa mu to podarilo. Ale Matis. Stala od modrej čiary. A Dorian likvidoval tento pokus Petra Ulricha. Svitana. No tam nebol. Asi ďalej. Paločko bojuje o puk. Javka na modrú čiaru. Ale už hráči DVTK. No Brálončík ten dnes naozaj bojuje veľmi príkladne. Pomáha mu tam aj Leclerc. Domáci dostali predsa len puk. Dobrý súr pred Mantinelo, toto bol likvidačný zákrok. No tu ide o zdravie hráča. Najmä v takýchto situáciách. Lebo Villier, ktorý tam narazil Kramára na Mantinelo. Poriadne otrasený. Zemný obranca, ktorý sa vrátil do Popradu. Určite veľmi postivo. Sa tam zvíjal na lade. Za pomoci zdravotnej služby zamieril na hráčskú lavicu. Ale hrá sa stále 5 proti 5. Adorian musel ísť teraz von z brány. Ring. Vyhrávka za Grapan. Bolo tam husto pred Adorianom. Fabian. Za Grapan. Pokračania Siveria na to, že tento zápas môže vyhrať za 3 body. Ale musia si dávať pozor v defenzíve. Už to opakujem niekoľkokrát. Pokus Popradčanov.
Erving. On bolo príliš komplikované pre ňoho. Český obranca sa lakusil úplne. Adoriana teraz musel Poviliera zastaviť v obrannom pásme, ale popračenia to opäť zvládli a je tam priestor pre Fabiana, ktorý si pekne sklepol puk. Fabiana dvakrát, napokon Adorian. Likvidoval jeho pokus. Popračenia vyhrali v hádzovanie, Urychová strela. No tak to sa darí naozaj na boli. Čísla hovoria. Prospech Popradu 32-25. Strely 30-23. Aktivita jasne na strane Popračanov. Ale na boli je to vyrovnané. Pavkovček opäť vyhral hádzovanie. Strela Magováca ešte. Tento Slovinec sa snažil zavrieť útočné pásmo, nevydarilo sa to. 3 minúty do konca tretej tretiny. Je to už na tretie hádzke predĺženie v tomto ročníku. Hralo pilný extra čas zatiaľ dvakrát. Milarovič tentokrát neúspel na vádzovaní, ale vyzerá to naozaj tak, ako by práve domáci boli tým tímom, ktorý chce udržať tento nerozhodný výsledok. Vzhľadom na to, čo vidíme na ľadovej ploche, to prekvapujúce nie je. No a keby niekto prišiel k tomuto zápasu až teraz, tak sa mu ale mu malo napadnúť, že by domáci tým, ako líder, mal vyhrať za 3 body. A zakôr to je niekto príliš tip Sport League nesleduje. Matis. Štrauch. Štrauch si to hádzal na os. Fabian sa dostane k tomuto odrazenému puku. Pred brankou je Matis. Fabian tam alternuje za Kramára práve. Čo? Kramár bol bolestivo. Narazený na mantinel. Teraz Fabian neostal súboj. Ale nepíska sa. Matis. Čo to tam chcel prestrčiť na Štraucha. Ale už domáci. Výborné napadanie Popračanov, ten puk sa mi zdalo, že bol v strednom pásme, ale hrá sa ďalej, Svitaná, pekná prihrávka na ľavú stranu, Bialončík. Paločko Svitaná, Svitaná dáva gól! Popračania to predsa len dokázali a piči to zlomil! Minúta a pol do konca, Patrik Svitaná. Možno, že rozhodol o tom, že Poprad si zoberie všetky body z Miškovca a treba povedať, že zaslúžene. Popradu to predsa len vyšlo. Patrik Svitaná posiela hosti do vedenia. V 8 striedaniach naskakoval Svitaná práve s Paločkom a Bialončíkom. Títo hráči hrali dobrý zápas a boli odmenení. A to je práve ten hokej za zasluhy. Ale treba mať aj šťastie. Patrik Svitaná to trafil výborne. Aj keď ako pravák nedostal ideálnu prihrávku, trošku ten puk lovil spod seba, ale prekonal Adoriana. Dôležité víťazstvo pre Poprad. Sarisuje ešte povedzme tak, samozrejme, pretože do konca 91 sekúnd, ale TVTK nevyzerá veľmi, že by malo morálnu silu na to, aby takto dobre naladených Popradčanov kázal zaskočiť vyrovnávajúcim gólom.
ale Slováci ukázali naozaj, že vedia dať gól z ničoho v útokách. A Dorian pomaličky môže odkorčulovať na hráčskú lavicu, Harrison. Ale nezabral to teraz Kiš na modrej čiare. Bude to na Ritoa. Stále petica. Čo DVTK. Navádzovať by sa mal v strednom pásme. Pračenie, dokonca sa dostali ešte k tomuto puku. Svitaná. Voda. Tam Svitanu Pavloček. Paločko. Pavloček. Karteruda. Ne, to je málo. Na lade. V tretí tretine v podstate vôbec. A nehral dobrý zápas dnes. Ale asi dobrý ťah. Kaštolca trenerského týmu. Popradu. Tak prázdna bránka. DVTK, ale toho času je už veľmi, veľmi málo. Ešte Venden. Musí prísť teraz strela. Venden, ale nepodarilo sa prepáliť ležiacich hráčov pred ním. A Poprad, možno, že to ešte stihol. Tak predsa len áno. Ale ešte sa to bude overovať. Popračenia sa radujú nielen z tohto gólu, ale najmä z toho, že vyhrajú v Miškovci. Tak uvidíme, či ten gól Matúša Paločka bude platiť, alebo to už bolo po klaxone. To veľmi podstatné nie je. Nič to nemení teda na tom, že Poprad víťazí v dnešnom zápase na ľade DVTK. Treba povedať, že naozaj zaslúžene nastreli 33-24, navazovania 37-26. Všetky štatistiky teda vlastne na strane Popradu, využité dve presilové hry, možno smolné inkasovanie na 2-2, ale DVTK nehralo dobrý zápas, Marcel Rodman to určite vie. A bude musieť prehovoriť do duše svojim zverencom. Tak napokon asi taký to bude konečný výsledok. Možno, že už ten Paločkov gól platiť nebude. V každom prípade Poprad si odnáša z Miškovca 3 body. Vyzerá to tak, že po výsledku 3-2. Toľko od nás. My vám ďakujeme za pozornosť. Tipsport Liga pokračuje v nedeľu. Zatiaľ sa majte pekne a ešte majte pekný večer.